Alfiáda začína 19. mája. Nie, ja som sa ešte nezapojil. Zlý sen. Neváhaj a zapoj sa. Alfiáda je tvoj moment. Ukáž svoje vedomosti celej republike. Ukáž súťaživého ducha a nadšenie pre vedomosti. Rieš čo najviac testov zo svojho ročníka. Počíta sa najlepší výsledok pre riešený test. Alfiáda už čoskoro štartuje. Nesmiem to zmeškať. Priprav sa! Zober svoju múdrosť, šikovnosť a rýchlosť! Alfiáda, to je vrchol školského roka. Pre teba, tvoju triedu a školu. Tešíme sa na teba! Aktuálne poradie a info nájdeš na alfiada.sk.